Táto séria z kartácií Petra Kotvana, totálna premena krajín z realistickej, vyložene realistickej fotografie na niečo úplne iné, ktorej echo krajiny vidíme už len tak sporadicky a veľmi, veľmi jemne, tak táto séria pre mňa nie je novinkou, pretože pred 4 rokmi som Petrovi Kotvanovi otváral výstavu v Galérii 19, kde mal podobnú sériu, vybral si reprodukcie anglického realistického maliara Williama Turnera a tie zvláštnym technologickým postupom, ktorý si on osvojil a zároveň vedel s ním pracovať, totálne premenil. Celú reprodukciu Peter Kotvan porezal na 1, 2, 3 pixelové pásy a tie potom voľným spôsobom pospájal do úplne novej kompozície, do úplne novej kolekcie. Software, ktorý po zadaní informácií do fotografiu nareže, ako si zvolím a vlastne náhodne zloží spätne do pôvodného rozmeru formátu s použitím všetkých prvkov. Čiže vlastne to má veľmi jednoduchý algoritmus. Čiže tu konkrétne sa zadá, že ten obrázok sa reže na celú výšku a tu je to viacero pixelov, ale v tom výsledku je to vždy na jeden pixel a spätne je to náhodne zložené a to je vlastne celý postup. Voľne stiahnuteľné, rôzne vlastne náhodne stiahnuteľné fotografie rôznych autorov z internetu. To sa dnes dá, že sú vlastne voľne šíriteľné fotografie, ktoré za istých okolností môžete s nimi voľne narábať. A jediné kritérium bola krajina. Krajina, či už prírodná alebo industriálna, mestská. Obrazy, ktoré tu vidíme, vychádzajú z fotografií a s tými operáciami, ktoré Peter Kotvan s tými fotografiami urobil. Tak v tom výsledku ostalo jedno také tajomstvo, ktoré je veľmi ťažko dohliadnutelné z tých obrazov. A to tajomstvo možno vidieť len vtedy, keď človek pozná ten proces transformácie, tie jednotlivé kroky, tie transformácie od niečoho, čo je figurou, figuratívnou realitou, čo je nejakým prostredím, čo je nejakou ulicou najčastejšie, alebo nejakým urbánnym prostredím. A medzi tým, ako v priebehu tej transformácie, ako sa vlastne mení to nastavenie, že po jednom kroku je tam ešte stále viditeľná tá figuratívna realita, v druhom ešte vidieť do istej miery, ale v treťom a štvrtom skoro nie, už tam vidno iba to abstrakcie. A to, čo je pre mňa nejakým spôsobom fascinujúce, je to, čo je za tým a čo nevidíme. Čiže ja by som povedal, že vlastne Peter Kotvan sa stal autorom neviditeľného.